Mareurus. Abo ľúbim Slavka. A nepíše to do piči. Na ruky, ty fás. Nie na ksich. Na ksich, ježiš. Napíše Slavko, Rus. Ľúbim Slavka. Aby sme vedeli, kde je piče, no dobre. Takú veľkú pusu mu nakresli na pero, na lícu. Mu vtáka na líce nakreslil. Ľubím kamuška. To je dánske teraz je písať, počkaj. Ježiš, toto je jak operácia nejaká. Chlapče, nemal sa s nami piť, sme ťa prepili, ty fás. Sme ťa prepili. Čo ti bojem? Čo má voľné? Kemal sa... Ježiš, chudá. Jak to má bol? Nech to má bol. Zolo v pohode spí. Niekoho, akú ti za chrbtom, hej. Jadíš? Poď, ideme domov, Zolo. Poď. Ideme domov.